Som presvedčená o tom, že aj terapeut potrebuje svojho terapeuta a inak tomu nie je ani u mňa. Taktiež sa snažím neustále nejakým spôsobom na sebe pracovať, posúvať sa a liečiť svoju dušičku a svoje zranenia. A preto tiež vyhľadávam terapeutov, sprievodcov, prípadne teda koučov, ktorí ma budú sprevádzať na tejto ceste. Keďže viem, aké je to dôležité mať správneho človeka, ktorý ma nejakým spôsobom vedie alebo nasmeruje, tak som v tomto prípade dosť náročná na to, koho si pustím k sebe a komu dovolím, aby ma sprevádzal. Takto ma oslovil Rásťo, kde som nacítila, navnímala, že toto je cesta. A cesta pre mňa a cesta pre môj sebarozvoj a moje posúvanie. A veru môžem povedať, že ma určite nesklamal. A preto, ak aj vy potrebujete na ceste k sebarozvoju alebo k sebaspoznávaniu niekoho, kto to chytí do svojich rúk a kto vás teda bude sprevádzať a ste naozaj tiež nároční, podobne ako ja, tak Rásťo je určite skvelá voľba. Odporúčam všetkými 10.